Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu po turecky a som v kapitole Čas. Utorok je po pondelku. Cumartesi günü zamanım yok. Cumartesi to je sobota. V sobotu môj čas neexistuje, v sobotu nemám čas. Čo? Takže Cumartesi. Potom myslím, že aj giny. To môže byť, nemusí byť. A môj čas zamaním. Yok. Pazar. Cumartesiden sonradır. Nedela je po pondelku. Nedela je po pondelku, nedela je po sobote. Cumartesi ve çarşamba. Cumartesi to je sobota a čaršamba je streda. Takže sobota, cumartesi ve čaršamba. Bugün perşembe. Dnes je štvrtok. Pazartesi, salı ve çarşamba. Pazartesi to je pondelok. Sali je utorok. A čaršamba je streda. Dnes je piatok. Bugün Cuma. Nedeľa je po sobote. To sme tuším už mali. Takže nedeľa je po sobote. Ale to opisujem, mám to napísať po turecky. Takže nedeľa je pazar. Môžem dať čiarku, ja ju nedám. Sobota, cumartesi. Musím urobiť z toho ablatív. Cumartesi den. A sonra. Stredy pijem víno. Stredy je čaršambalari. Čaršamba. Tu je streda, množné číslo. Má to byť samozrejme dokopy. A akuzatív. Čaršambalari šarap, víno. A pijem ičerim. Čaršambalari šarap ičerim. Môžem pridať aj podmet ben. Nedele nosím sukne. Pazarlari. Pazar, množné číslo. Akuzatív. Sukne bude etek. Dám iba sukňu, pretože je to všeobecný priamy predmet. A nosím gierim. Dnes je pondelok. Bugün. Pondelok. Pazartesi. Som mal takú lekciu, kde
Som mal monáž ešte ikrát po sebe, dnes je, dnes je. Utorok je po pondelku. Utorok je sali. Pazar tesiden. To je pondelok v ablatíve. Ablatív potrebujeme kvôli predložke sonra. Nemám čas v sobotu. V sobotu môj čas neexistuje. Jumartesi, pretože dni v týždni nepriberajú žiadne koncovky, okrem toho prípadu, keď používame ten pár množného čísla v akuzatíve, keď je to opakovanie. Takže jumartesi to je sobota, benim vynechám, zamanim jok. Vždy sa snažím dávať čo najkračší tvar. Dokonca mohlo byť aj gini. Jumartesi gini zamanim jok. Nosí kostým každý deň. Her gin. Kostým je takým elbise. A nosí je gier. Her gin takým elbise gier. Utorky jem sír. Salirál, sali, lári, ešte tam musí byť aj akuzatív, salirári, peinir, sír a jem, jerim. Salirári, peinir, jerim. Perfektne,